Priatelia, vítajte pri Dýchej slovo. V texte Lukášovho evanjelia na dnešnú nedeľu zaznejú Ježišové slová, ktoré sa nepočúvajú celkom ľahko a ani celkom príjemne. Jeho slová sú reakciou na konštatovanie ľudí, ktorí obdivovali chrám a krásu jeho kameňov a hovorili o chráme ako o podstate svojej viery. Ježiš im svojou reakciou pripomína pominuteľnosť chrámu ako stavby, ale vlastne pominuteľnosť všetkého, čo vidia. Všetko bude zborené. Tých, ktorí to počúvajú, zaujíma čas, kedy sa tak stane a nejaké znamenia, podľa čoho to spoznajú, že sa tak začína diať. Ježiš ich upozorňuje na dve veci. Prvá je pravda, alebo skôr citlivosť na to, čo je pravdivé. Hovorí o znamení, ktoré sa dá zacítiť a rozlíšiť zvnútra. Dajte si pozor a nenechajte sa zviesť. Mnohí prídu a budú vystupovať v mojom mene. Potom hovorí o znameniach zvonku, prírodných úkazoch, konfliktoch, vojnách a vzájomnom ľudskom nepochopení. Za tým všetkým stojí istý zmätok, vonkajší i vnútorný. Ďalej hovorí o tom, že nasledovať jeho môže znamenať byť v ohrození života. Budú vás prenasledovať, dokonca vás zradia i blízki ľudia. Ježiš nehovorí tieto veci preto, aby nás vystrašil, aby sme sa báli a žili v strachu, alebo aby on sám pôsobil mocne a manipuloval strachom. Chce iba poukázať na pominuteľnosť všetkého. Chce našu pozornosť posunúť niekam inam. Na prvý pohľad to znie možno ťažko až pesimisticky, ale v skutočnosti to vedie k pravde, že pominuteľnosť všetkého nie je úplným koncom. Za ňou nasleduje nádej na život. Počiarkne to ďalšou radou. Vezmite si k srdcu, zvnútornite si to a tiež pamätajte. Nepripravujte sa dopredu a nežijte v strachu, nechcite to zvládnuť vlastnou silou. Ja budem s vami a vybavím vás potrebnou múdrosťou. Budem vám na blízku a nenechám vás samých. Dám vám múdrosť Božieho ducha. Ježiš povzbudzuje k postoju dôvery, ktorá sa rodí v srdci a tá je silnejšia ako všetky ťažké momenty života. Trpezlivosťou prídete k životu, zachováte si život. Čo je trpezlivosť? Čo znamená byť trpezlivý? Možno žiť život v prítomnosti, nežiť v strachu, nechcieť riadiť a meniť život a svet iba vlastnou silou. Nebyť pasívny v čakaní, ale žiť s Božou múdrosťou, ktorá učí o dočasnosti a pominuteľnosti. A tak Ježiš smeruje svojich poslucháčov od hmotnej stavby chrámu k svojmu srdcu a k životu. Pýtajme sa teda sami seba, či nezostávame iba pri vonkajšom pohľade na život. Nebojíme sa príliš o to alebo toho, čo je pominuteľné a nekradne nám skutočný život to, čo je dočasné. Prajem vám príjemný nedeľný čas.